A dámy a páni, no nazdarec a vitajte znova späť v Korinte, kde máme rozhodne docela dosť práce, pretože v minulé epizóde sme sice stretli Brosinada, myslím, že tak nejak sa volá, ale rozhodne sme ešte nevyjebali so štváčom, no a to bude náplň tejto epizódy. Dámy a páni, máme sa stretnúť teda s Antusou u nej doma, takže ideme rovno na to. Ideme s ňou pokecať, ideme jej povedať o situácii, ideme jej povedať, že sme pre ňu vyriešili všetky tie úlohy, no a uvidíme, ako to bude ďalej pokračovať. Oh. Brasidas is worried about the anarchy that could follow the monger's death. He wants him dead, but wants it done quietly. That man is a long way from Sparta. This is Corinthia, so we'll do it the Corinthian way. Nejako najradšej, čo by som úplne najradšej spravil, je, že by som štváča normálne rozbil, ale chcem vidieť, ako to dopadne tou druhou možnosťou, keď budeme robiť túto pre holku ten quest. Čiže my máme možnosť ho vylákať do jaskyne a normálne ho tam zakilovať, alebo ho máme možnosť vylákať do divadla. No a tentokrát by som povedal, že ho vylákame do divadla. We'll put on a show. Meet me and my girls there. The public has no idea what spectacle they're about to witness. Oh boy, no na to som docela zvedavý, pretože ako v tej jaskyne to bolo taký čistý clean kill, jo. Prišli ste tam, normálne ste ho zabili, teda v mojom prípade tam nabehli ešte dva merky, ktorí ma naháňali, merkovia, teda žoldnieri, ktorí ma naháňali, čiže to nebolo príliš príjemné, pretože som mal boss súboj a zároveň som tam mal ešte súboj s ďalšími dvoma merkami, čiže taký troška tuhší boss súboj, no ale uvidíme, ako to bude vyzerať teraz, pretože táto možnosť má možnosť zaujíma ešte viacej, než tá možnosť predtým, než ten čistý kill, pretože ja som ten čistý kill robil pre nášho Brosida, jo, pre nášho Brosiada, ktorý je cool týpek, ale toto ma zaujíma skorej viacej, že ako to dopadne, som zvedavý, čo Antusa, myslím, že neviem, ty vole, jak sa volá táto ženská, no to je jedno, som zvedavý, čo má na pre štváča pripravené, som zvedavý, že o čo tam pôjde, som zvedavý, čo sa v tom divadle stane, pretože vyzerá to tak, že má na mysli docela zaujímavé predstaveníčko. Tak sa na to poďme pozrieť. You wanted the fucking show? I wanted you to see the face of every person you've wronged. I'll cover their faces with that precious blood of yours. Just like I should have done with Mirini. You'll never rule these streets, you pig. Oh, you bet your pretty face I will. Get your filthy hands. And when I do, I'll rip your fucking head right off and send it to the cult as proof. Oh boy. Dovolať si na moju mátinu, no tak to teda nene. You knew my mother? She was big fucking trouble, but I'll pay her back. When I'm done with you, I'm gonna find your mother and bring her your fucking head. Not if I bring her yours first. They won't have much to say after I smash your brains all over the stage. Get the fuck off my streets. They're not yours anymore. To je taká sedlač. Štváč. Peloponeský spolek. Štváče nebylo třeba vidět v ulicích Korintu, aby zde byla cítit jeho přítomnost. Město obsadil jeho surovci. Tento kdysi nejbohatší a nejzámožnější přístav v celém řeckém světě se nyní utápěl v korupci. Kult tohto hromotlouka s malou myslí a pevnou pěstí využíval k tomu, aby vykonával jeho rozkazy. Zaujímavé. Tak asi pojďme štváča troška vyklepať, boys. Čo vy na to? Tak, tu máte troška takto, ok, musíme tohto týpka dať dole. Spomne nejaký ten poison. Štváč samotný by nemal byť až taký problém, pretože on je docela pomalý, len sa musíme postarať najprv o jeho kolegov. Tak, o jedného by sme mali mať postarané čo skoro, dobre, takže o to je postarané. Ty si za čo, budeš útočiť ešte dneska, alebo... O boj, bacha na to. Tak dáme sem jeden nájazdík a vyklepeme túto cicu, dúfam, že tá teda už padne, ono je problém, že títo dual wieldiaci sú mnoho nebezpečnejší, než práve tí týpci s tými štítami. No dobré, a už tu máme len samotného pána štváča, hej ty smrade, poď sem.
O, ne, to bol špeciálny útok, tak trošku vyklepeme. Jelikož je to ultimáťak a dokonca boss a dokonca ešte k tomu aj ten, dokonca kultista, tak bude mať pravda, že obrovitánsky život. Že ideálne by bolo, čo keby sme mali spraviť, je najprv ho poiznúť a potom vyskúšať ten špeciálny útok, jo? Tak, poison. Come on, baby. Dobre, poison by sme mali a ideme špeciálny útok. Jedna, druhá, tretia, štvrtá, hell yes. Ešte máme na druhý špeciálny útok. Jedna, druhá, tretia, štvrtá, hell yes, krása. No, bacha na to, bacha na to. Pán je docela hustý, vyzerá to tak, ale absolútne proti nám nemá šancu. Pozrite sa, jak je pomalý. Ty vogo. Ten týpek absolútne tuší, každému jeho útoku sa krásne vyhneme. Easy peasy, pozrite sa na to, úplne Matrix style, baby. Tak, počkať, ideálne by to chcelo ešte nejaký ten poison a dať mu ďalšie erko. Lenže bez poisonu sa to neoplatí, pretože má moc silnú zbroj. Čiže poison. A ideme na to. 4 rany a erko. Yes! Fuck you, Mr. Štváč. To bolo docela rýchle. Behold the weasel that steals your bread. The scourge that spoils your crops. Je môj. Antusa, jestica. You've waited long enough to get your hands on him. The pleasure is all mine. Pozrite sa, jak majú všetci dýky. Wow. Oh shit. Baby. No jo, no. I have been starving for this. He deserved all of it. And you deserve your answers. Come, let's speak in private. Ty vogo, v holky keď sa naserú, tak je to docela prúser, jak sa tak na to pozerám. I can't give you enough thanks for what you've done. And for once, I can also thank Alcibiades. He sent you here, after all. There is more to him than meets the eye. He knew you could save Corinth from that beast. Bylo to pro dobro mesta, udelal som to proto, abych dostal, co chci. It's no secret that I'll also benefit from his death. Let's talk. Yes, Mirini. She came and left Corinthia in a flurry, but made an impression on me. Like a great storm. I remember that part of her well. A strong woman with great intensity. She wanted to find her place here in Corinth, but never found what she was looking for. You speak of her kindly. You were her friend. Perhaps on the surface, but she had a great pain in the middle of her that no one could get to. Jak ste sa setkali? How did you come to know her? There was so much rain that night. I saw her sleeping in the streets and gave her shelter. She was a vagrant? I wonder what my father would think of that. I didn't know what happened to her. All she told me was that she'd left the place that tore her apart. Sparta. Did she find work? She kept to herself, with one eye always on the port. She could have stayed with us, but I think she was looking for something else. Was there no mention of her past? A husband, a family? Nothing. Speaking of Sparta only brought her misery. It's like a part of her was missing. After Corinth, where did she go? That? I don't know. She must have given you some hint. I don't think even she knew where she was headed. All I know is she won a ship thanks to a lucky dice throw. Tichy owed her that much, at least. I remember the ship's name well. Siren Song. Siren Song? It was famous for weathering all that Poseidon threw in its path. Thank you, Anthusa. May the gods look well upon you, Alexios. Visit me anytime. I'll catch you up on Corinth's affairs. It seems I have an interesting future ahead of me. So do I. Okay, dámy a páni. If I can find someone who knows the ship, I'll be one step closer to finding her. Takže, vyzerá to tak, že sme získali
nejaké nové stopy, ovšem moc nám to nepomôže, ale zároveň čo sme získali, by mala byť setsakramensky dobrá helma a je to... Jasné, prilba spartského válečného hrdinu, pozrite sa na to. Plus 11, válečníkovho poškodenia je vynikajúce, veľká zbroj, viete čo, ja si ju dám hneď na seba a dám si... Teraz, aby mi helmy na chvíľku ukazovalo. OK, dám si na chvíľku, aby nám helmy ukazovalo, budeme to tak nejak striedať a ešte som dostal dokonca 24. level. Tak, poďme sa pozrieť, do čoho to hodíme, ja by som to ideálne najradšej hodil teda... rozmýšľam, do čoho to hodíme, že by do tohto? Že by do toho areálho bojového pokriku, ktorý... potom robí 35% poškodenia navyše na 15 sekúnd? To je vec, do ktorej by sme mohli ísť, ale teoreticky... potrebujem aj asasináciu. Ako vidíte, troška som sa znova hrabal v talentoch, pretože som to troška prerábal, ale je to v podstate skoro to isté, čo sme mali predtým. Ja si pôjdem do tohto, aby sme proste mali maximálne ten válečný pokrik Areuf, ktorý nám dá zvyšný damage navyše, to znamená, že keď to spustíme na fakt poisonutého alebo otráveného nepriateľa, tak by to malo robiť poriadny bordel. Tak či tak, dámy a páni, tým pádom Korint máme dokončený, skvelé. A ďalšia naša úloha vedie do... Nie, artefakty, jasné, Hippokrates, dámy a páni, meno, ktoré myslím tiež nemusím absolútne nikomu vysvetľovať. A Hippokrates je v Argolis, čiže čo spravíme, je, že pôjdeme si najprv odomknúť túto značku, privoláme si poníka, odomkneme si tú značku, po ceste možno spravíme nejaké tie, možno nejaké tie otázničky spravíme po ceste, no a potom pôjdeme do Argoli. Inak, by the way, tiež ak som robil tie otázničky, tak mi padla jedna legendárna zbraň, ktorú ale v živote nikdy nepoužijem. A je to... toto kladivo. Jasonové kladivo. Má vynikajúce, setsakramensky vynikajúce staty. Plus 11% válečného poškodenia, plus 9 ranivosti ťažkými palicami, čo je to kladivo. A 20% poškodenia lamač štítov. Je to fakt vynikajúce kladivo, ale v živote nikdy ho nepoužijem, pretože kladiva v tejto hre sú úplne zbytočná zbraň, ktorá... Nie, že je slabá, ale je nepoužiteľná. Pretože, ja neviem, jak to bolo v tých predchodzích hrách, alebo neviem, jak to bolo v Originsoch, čo sa týka ťažkých palíc a čo sa týka takýchto kladív, že či tam boli použiteľné, ale tu je to skoro nepoužiteľné, hlavne tak nejak od stredu hry vyššie. Dôvod je ten, že v tejto hre má veľa nepriateľov špeciálne útoky, ktorí majú možnosť vás prebiť. Jo? Keby napríklad to kladivo malo vždycky garantovaný poise damage, alebo omráčenie, alebo proste rozhodenie nepriateľa, s tým, že vždycky keď zasiahnete, tak rozhodíte toho nepriateľa, tak by to bolo skvelé, lenže kladiva v tejto hre sú strašne pomalé. A ako pravidlo pomalých zbraní v každej hre musí byť, že keď je to pomalá zbraň, tak musí mať niečo, čo vynahradzuje tú pomalosť. V tomto prípade to není damage, ten damage toho kladiva není veľký. Je aktuálne taký istý, jak ostatné zbrane a zároveň nemá vôbec rozhadzovanie. Alebo takto, má rozhadzovanie, ale ako vravím, už od začiatku hry, ale hlavne od polky hry ďalej, rozhadzovanie v tejto hre skoro nefunguje. Pretože veľa nepriateľov a neskôr aj základných nepriateľov na vyššej obťažnosti začne mať veľa abilít, ktorými sa prebije cez vaše rany. Proste, akmile začervenajú, akmile dajú nejakú červenú abilitku, tak vy s tým nič nespravíte. A to znamená, že automaticky vám zrušia kladivo, že jo. A kladivo je pomalé, kladivo musíte proste načasovať správne a keď už začnete robiť kombo a zasahovať nepriateľa, tak by malo zasahovať stále a rozhadzovať toho nepriateľa. Ale vy dáte s ním konečne jednu ranu, konečne tam trafíte jednu ranu po tom, čo sa hodinu zaháňate, no a hneď po tej rane nepriateľ aktivuje nejakú svoju schopnosť a automaticky vám zruší kombo. Čiže sú nepoužiteľné, strašne malé DPS-ko, slabý špeciálny skill, slabý damage alebo rovnaký ako ostatné zbrane, čo sa týka DPS-ka, čiže jo, kladiva v tejto hre sú veľmi zlé. Sekery, to je už potom iná kategória. Sekery sú dostatočne rýchle, dostatočne silné a majú skvelé schopnosti, preto sú sekery v tejto hre moja najobľúbenejšia zbraň. Tak či tak, zosynchronizujeme túto lokáciu. Takže jo, sekery používam ja, ako čo sa týka tých ťažkých zbraní, sú dva typy ťažkých zbraní, sú palice a sú sekery. Sekery majú veľký dosah, kladiva by the way nemajú dokonca ani dosah, čiže nerozhadzujú, nemajú damage, nemajú dosah a sú super pomalé. Kde je výhoda? Absolútne nikde, jo. Tá zbraňová kategória je v tejto hre totálne zbytočná. Zatiaľ čo sekery sú troška rýchlejšie, majú rovnaký damage, majú o mnoho väčší dosah a majú lepší moveset. Čiže... a lepšie sa načasuje na nepriateľov, čiže ako hej.
myslím si, že není o čom vyjednávať. Tak či tak, máme tu toto odhalené, ja by som ešte mohol teda niečo spraviť, mohol by som sa pozrieť ja na túto neobjavenú lokáciu, alebo pokračujeme ďalej, ja niečo, pokračujeme ďalej, ja keď si nejaké, ja keď tak si nejaké otázničky prejdem potom po ceste, alebo potom neskôr, ale teraz budeme pokračovať ďalej do Argolisu, aby sme sa konečne stretli s Archimédom, no a to je naša posledná stopa. Naša posledná stopa, čo sa týka našej mátiny a uvidíme, ako sa vyvinie situácia potom, pretože mali sme tu tri takéto hlavné úlohy. Toto je teda tretia. No a potom by sa to snáď malo nejak vyvinúť a dúfam, že už konečne nájdeme našu rodinu. Tak či tak, šupi to presto sem dole, koníček sa teraz zakiluje, nezakiluje, dobre, zvládol to. No otázka je, ale kam mám ísť, ja som si ani úplne istý, že kde tu je to hlavné mesto. Ja idem možno totálne zle, pretože ja fakt netuším, kde je tu Argos! Ježiš Maria, ja slepý chuj. Argos je tu, takže to tu celé prebieham úplne zbytočne. Kde som si dal tú značku, jo? 900 metrov odtiaľto, ale tak aspoň sa máte možnosť pokochať konečne to krajinkou. Konečne to krajinkou na tých ultra detailoch. Aj keď teda neviem, jak to bude ešte zrendrované, pravdepodobne to bude kostičkovať, pretože to mám na ultra detailoch, takže to bude vyzerať ešte horšie ako predtým. By the way, túto pevnosť si tu musíme zapamätať, tu budeme neskôr potrebovať. No a v Argose potom porobíme niečo. Porobíme tam nejaké otázničky. Jo, to hovorí o tej pevnosti. By the way, tu by som teraz mohol zrektiť, keď už ideme okolo, ale... Čo, prcám na to, pretože do tej pevnosti mám taký sprostý pocit, že nás ešte pošlú. Počkaj, tu máme ďalšie rýchlo cestovanie, docela blízko. Keď už sme tu, tak by sme si mohli odoknúť aj to. Tu máme nejakých vlkov, dobrý. Oh, ty fucker malý. No poď sem. Jo, palica robí prakticky skoro taký istý damage ako kladivo. A hovorím, je o mnoho rýchlejšia. Počka, tu máme nejaké otázničky. Viete čo, tie by sme mohli spraviť. Už navyše zoberieme nejaké to drifko. Okej, ďalší vočík dole. Ale hovorím, ja stále používam o mnoho radšej čo len sekery, napríklad pred palicami, pretože palica, ten špeciálka, to erko, ktoré má, jak spraví ten Whirlwind, keď sa začne točiť naokolo seba, tak je to docela dobré. Rozhodne je to dobré na stakovanie poiznu, aby ste na nepriateľa dali viac aplikácií toho jedu. Ale na druhú stranu, sekera proste robí jednu poriadnu mrdu a to je moje. Že vždycky mám troška viacej tendenciu naaplikovať ten jed. Tie aplikácie jedu tam dať sám a potom použiť už ten špeciálny útok, ktorý je o to silnejší. Pretože nepriateľ má zoslabenú defenziu, má zoslabenú zbroj. Čiže hej, proste parádička, no. Tak či tak, ideme pekne krásne hore. Tuto to zosynchronizujeme. Barabum. Synchronizácia hotová. Jo, krásne lodenice tu majú. Okej, parádička, takže tu budeme mať také rýchlo cestovaníčko, keby sme chceli, plus navyše tu máme prístav, keby sme odtiaľto chceli vyraziť. Argos, legendárne miesto Argonautov. Odkiaľ vyplávali. Tak, za zlatým rúnom myslím, tak to bolo nejak. Nie som si teraz istý presne, jak to bolo. Takže, toto by sme tiež mali, nemáme tu ale žiadnu úlohu, ale máme tu neobjavenú lokáciu. Čo, spravíme si túto neobjavenú lokáciu, ktorá je priamo pred nami. Nebola tu nejaká náhodou veľmi blízko nás? A teraz som si jej istý. Tak, dobre, znova si privoláme nášho koníka. Toto bude taká možno troška exploratívnejšia epizóda, ako iste vidíte. Troška explorujeme tú krajinu, dívame sa na krásy tej krajinky. Vyzerá fakt skvelo. Tak, a tuto rovno pred nami hovorí. Čo to tu máme? Zabíj alfa samce, ale áno. Ježiš, prasata, ne. Prasata sú aktuálne fakt zmrdí, ktorých neznášam najviac, hej, zo všetkých. Je troška poiznu, baby. Tak, troška poiznu, dáme si troška healingu. Ne, do prdele, nestávaj sa mi do cesty, ty idiot! No už ide po mne, hej, to je kokot, hej, fakt že jo. Pozrite sa na to. On došiel akože mi pomôcť, a jeliko sa mi dostal do cesty môjmu útoku, tak teraz útočí na mňa, teraz normálne spolupracuje s tým prásaťom. To je fakt čurák, hej.
Tak, dobre, jedného som dal dole, alebo minimálne za chvíľu bude dole. Tak, potrebujem healing. A teraz aj neviem, kde to prasa, hej. Poď sem, ty hovno! Kam uteká, preboha? Ježišmaria, hej. Poď sem. Poď sem. Poď sem! Ja na teba nebudem čakať 2 hodiny, ty smrade. Tak, tu máš šaržík. Dobre, myslím to alfa samca. Ježiši! To je čurák, fakt že jo. Ale fucking luja, hej. Neviem, prečo sa rozhodol, že zrazu začne utekať odtiaľto. Asi videl, jak som mu zabil jeho kamarádskeho toho, kamarádskeho vojaka. Sa rozhodol, že fuck it. Tuto nemám šancu. Tak, zoberieme si nejakú tú príľubu spartského vojáka, vynikajúco. No a mali by sme byť v samotnom Argose. Hell fucking yes. Argosík, jojojo. Tiež docela známe mesto. V tých starých gréckych bájach a povestiach. Tak, jižne od krvavého orákula, ošetrovňa je severovýchodne, v severovýchodnej časti mesta Argos, čiže sme na úplne opačnej strane. Ale keď už sme tu, mohli by sme porobiť nejaké ďalšie otázničky, čo ja viem, mapa, čo to tu máme, Argos, ešte stále ho nemáme odhalený, jo? Mohli by sme sa pozrieť na nejaké otázničky, pretože v tomto meste sú väčšinou také docela rýchle otázničky, sú to väčšinou rezidencie, ktoré tam musíte akurát vybrať nejaké poklady a popáliť nejaké veci, zabiť nejakého toho kapitána, to sú väčšinou hodne rýchlovky, teda pokiaľ po vás nejde miliarda žoldiákov. Vypadnite mi z cesty, všetci smradí. OK, dokonca by sme tu mali mať dom vodcu a dom vodcu je tiež docela dobrá vec, ktorú chcete vybrať. Á, my sme v dome vodcu. Hello, tak poďme sa na to pozrieť, čo tu máme robiť, takže. Jasné. Spal válečné zásoby, koľko je tu válečných zásob? Ono, vodca je dokonca ale v tom dome. Jajajajajajajaj, to je troška väčšie, to je troška problematickejšie, boys, pretože ten keď sa po nás pustí, no tak to finish. Tak, máme 3 poklady, máme 1, 2, 3 zásoby. Máme zabiť kapitána a nám máme nájsť ten list. OK, shit, toto bude prieser, boys. Pretože nás badajú. A akože keď nás badajú, tak... Tak rip. Tak, válečné zásoby, jedny si zoberieme. Pripravíme si ohník. OK, zabavíme si ohník, vynikajúco. Niekde by tu mal byť, kde sú ďalšie zásoby. Jo, ten vodca je rovno pod nami. Troška problematické, ale nevadí. A dobre, tam máme ten lístoček. Ja sa tu ani toho vodcu nebudem pokúšať teraz zabíjať, pretože... A OK, to som totálne posral. Leda, že by si ma tí ostatní nevšimli. Je možné, že si ma nevšimnú. Keď tohto týpka zabijem tu, tak by si ma nemuseli všimnúť. OK, dobre, totálne si ma všimli. OK, totálne si ma všimli, boys. Takže, čo tu ideme spraviť teraz? Je, že to tu ideme super rýchlo obehnúť celé. Ideme to tu super rýchlo obehnúť celé. Oh boy. Oh boy, tak toto nebude také jednoduché. Dobre, pádim. Vyberiem vám poklad, díky moc páni. Tak, jeden poklad je môj, superino. Tí tipci absolútne netušia, kde som, čo je ešte lepšie. Tak, keď pôjdu mojím smerom, tak by to bolo skvelé. Skvelé. Ja im vylezem tady to hore. Dobre. Easy peasy zatiaľ. Tak, tu majú ďalšie nejaké veci. Tohto tu by sme typka mohli zakilovať. To by malo ísť tým mojím špeciálnym útokom, lenže jeden typek mi sem ešte ide. Au, shit, ok, dobre, budeme potrebať oheň. Spáliť zásoby. Dobre, zásoby spálené, oh shit, woo, boys. Dobre, zdrháme. Je ich tu príliš veľa. Možno postupne ich pozabíjame. Tak, opatrne, tady je to hore. Dobre, vynikajúce, absolútne netušia, kde som. Tak, skúsime tu prebehnúť na druhú stranu, tam spáliť ďalšie zásoby. Problém je, že tieto sú dole. Come on, nech si nás nikto nevšimne. Dobre, bereme zásoby. Tak. Pálime zásoby, vynikajúce, to by sme mali. Válečné zásoby máme, máme ešte zabiť kapitána a vybrať ešte nejaké tie poklady. Jeden poklad je tam a ešte tu bol jeden, nebude niekde poklad, what the fuck? A jeden je tam, počkať, čože?
Jo, jeden je rovno, že vraj niekde pri mne. Jo, nado mnou, aha. Opatrne, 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 teraz si ma totálne všimnú určite. Tak, super, ďalší pokladík je môj, skvelé, vynikajúce, tak máme teda ešte jeden. Opatrne, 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 jo, ten je rovno pod mnou a tí čuráci sú nado mnou, čiže to by som mohol stihnúť. Keď sa nerozhodnú teraz ísť dole, rovno tam na schodoch stoja idioti zasraní. Oh, fuck! Oh, shit, dobre, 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 boys, chill, chill! Jasné, som tu, chápem, nemáte ma radi, skvelé, môžem si zobrať tú stránku a vypadnúť odtiaľto? No fuck. Je dobre, máme stránku, super, a teraz už len zabiť kapitána. Otázka, ktorý je kapitán? Oh, shoot, boys. Je ich tu príliš veľa, ja neviem, ktorý z nich je kapitán, hej. Ja neviem, ktorý z nich je kapitán, oh, že by ten vzadu tam? Že by ten lučišník tam, ostatní idú s tým vodcom, takže počítam, že ten lučišník tam vzadu by mohol byť ten pán kapitán, ktorého zháňame. Jestli by to akože bol on, tak by to bolo o to jednoduchšie, pretože lučišník sa zabíja jednoducho. Tak kam tí tupci letia, preboha? Lučišníci sa väčšinou zabíjajú jednoducho, len sa k ním musím dostať. Okej, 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 povedzme, že je to asi on. Že vec je, musím sa na ho nejak dostať bez toho, aby o mne vedel. Je to on, povedz si mi, že je to on. Yes! Máme ho, baby! Rezidencia hotová, robí do popám, odsám, fucking out! Hihi, baby! Takto sa to robí, rovno pod ich nosmi zrekti celú rezidenciu. Tak, teraz, kde by mohol byť náš pán Hippokrates? No v prvom rade si musíme otvoriť ďalšie rýchlo cestovanie, ďalšia synchronizácia. No ale dobrá správa je, že pri tej synchronizácii by mal byť aj náš plešovný Hippokrates, pretože jo, Hippokrates je strašný plešatec. Skôr jak Veser, ale Hippokrates aspoň pár vlasov má. Poseidonov chrám. Parádička. Tak, tam sa určite vykradne nejakých vecí. Neviem, či to náhodou toto celé nie je zakázané. Hello, čože to tu máme? Čože to tu máme? Jeden poklad a jeden kapitán, prosím pekne. Ďakujem pekne, toto som presne potreboval. Tak. Problém je, že nemáme adrenalín, čiže ten kapitán bude problém. Tak, dobre, kapitán je dole. Znova nemusíme ostatných vôbec vražiť, len tu vybereme ten poklad. Bum. Čo to hovoril? Že im neutečiem? Že im neutečiem? Ha, ha, ha. Som zvedavý, čo chcú robiť, aby som im akože neutiekol. Ha, ha, čuráci. Lul. Chcem vedieť, ak ma dobehnete. Vy som radi. Au, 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 možno vaše šipešky ma dobehnú, to by nebolo príjemné. Tak, počkaj, aj ho obídem takto zo strany. Problém je, že teraz som v boji, ale hej, vyzerá, že som dostal možno docela dobrý hľudný plát. Si blízko cíle, vyvolá Žikara, jasné. Čiže tu niekde by mal byť pán Hippokrates. Dobre, toho máme. A ja sa chcem ešte pozrieť, jakú tú tuniku mám na sebe, pretože teraz máme nejakú novú a... lovecké poškodenie. Dobre, to není pre mňa. To není pre mňa lovecké poškodenie. Nebudeme tu predsa... Nebudeme tu teda predsa hrať tyhle Assassin's Creedru, v ktorej sú tak krásne, brutálne killy, jo, spomalovačky a všetko parády súbojový systém. Nebudeme predsa hrať pif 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 pif. Že jo. Tak, to by sme mňali. Tak, superíno. A 110 metrov od nás je teda pán Hippokrates, alebo minimálne by mal byť. Hippokratova prísaha, že? Je pomenovaná podľa tohto pána tu. A my teraz budeme mať tú čest sa s ním stretnúť. Alebo prípadne možno nie, uvidíme. Jole, chorých je tu docela dosť. Hej, nechrchlite na mňa, nechcem dostať chrípku smradi. Hippokrates must show humility to ensure public order. Prostrate himself before the gods and declare that his skills are gods given. But that won't help his patients. It'll just take him away from his work. If Hippocrates thinks he can disrupt social order to make himself into a demigod of healing, well, perhaps the gods themselves will have their revenge.
back away from the boy, slowly. Who dares threaten the priestess of Ira? Me. Now, step back. It seems the gods wish me to grant you and your master another chance. Very well. Tell Hippocrates that if he doesn't make a public show of respect to the gods, I will raise an army of believers against him. If the doctor can't think of a suitable offering, his head will do. Chris is the star, Sarek. Oh, my God, she's gone. I thought she was going to kill me this time. What's going on? I am Sostratos. Chrysis has accused my master Hippocrates of impiety. Is he impious? He believes that beyond praying, people can take their health into their own hands and make themselves well. Fascinating. Can I speak with him? I'm sorry, he isn't here. I need to meet Hippocrates. Is he in Argolis at least? Yes, but he's gone southeast of Hera's watch to help the sick and injured. Is this his workshop? It's Hippocrates' clinic. Here we study healing, offer treatments, and provide care to anyone who asks. Why not work with the priests in the sanctuary of Asclepios? It's what this region is known for, right? The priests try their best, but their methods are stuck in the past. Hippocrates is researching new cures and treatments. I'll find him. If you're going to meet Hippocrates, could I trouble you with a small errand? Depends what it is. I want you to bring him some equipment. He was in such a hurry, he left it behind. I could bring that to Hippocrates. Really? I'll be sure he gets the equipment. You have my thanks. How will I know when I found Hippocrates? Follow the road southeast of Hera's watch to the cave of Pan. He won't have set up far from it. Look for a long line of sick people. He's balding, but I wouldn't mention that if I were you. Čože to? Čože to? So many sick people. Can one man help all of them? Že vraj nemá spomínať, že je plešatý? No jasné, to si určite zapamätám a som si celkom istý, že keď bude príležitosť, tak to totálne nespomeniem. Jo, do prdele, Leo, fuck. Koníček, mohol by si ma už dobehnúť, ty čurák zasraný? Nie, on ma nedobehne, hej. Už? Už, chvala bohu, ty vogo. Ešte chvíľku, tak by som to prešiel asi soličko. No, no, ako, hej, no. Ale tak na druhú stranu, aspoň je to spravené docela dobre. 80% času vás aspoň dobehne. Na rozdiel trebárs od klepne, ktorá sa nasťahuje na najbližšiu horu, ku ktorej sa nemôžete dostať, alebo na najmenej dostupné miesto v celom zasranom regióne, že jo? Čiže stále je to troška lepšie, nech sa mi páči, ak proste Alexios drží tú palicu, ten luxusne totálny beres. What the fuck? Jako konisko, čo robíš, hrabe ti? To tam driftuje na mieste, sa tam točí. Asi by som ho mal prestať krmiť tým LSDčkom. Tak, dobre, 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 takže, že vraj, pán Hippocrates by mal byť tu. Sekundu, ja zídem z koníka, pretože ten idiot není schopný vyliezť na ten kopec. Jo, jo, to by nebolo šance, pretože tam sú všade skaly. Hippocrates, konečne, že by sme sa s ním stretli, s plešovnom. An excess of phlegm, doctor. In the immediate sense, yes. But more importantly, he suffers from neglect. Neglect? Good food, warm clothing, so much could have helped. But since other caretakers assumed his condition was a punishment from the gods, they neglected him. Challenging tradition. Huh. You must be Hippocrates. Yes, I'm also very busy. This will only take a moment. I won't keep you away from your patients and your students. Observation, experience, and experimentation are crucial for treatment. My followers are learning that. I've come from your clinic in Argos. Sostratos asked me to give you this. I knew I forgot some things. Sostratos is a good physician, but a better apprentice there is none. Did you ask him to pay you for this delivery? No. I knew this would help you and your patients. That's good enough for me. Quite admirable. What did you say your name was? Alexios of Sparta. Well met, Alexios of Sparta. What do you need?
I've been searching for a Spartan woman. What makes you think I would know her? I was told you may have helped her a long time ago. Maybe the priests at the Sanctuary of Asclepios can help. They keep detailed records of all who pass through. Please, Hippocrates, I came very far to meet you. As did this patient, and the one before him, and the one before her. My patients need me, but my notes on diseases of the mind were taken. Retrieve them, and I will help you find what you seek. Hurry, this patient doesn't have much time left. Did Chrysis take your notes? Ah, you've met the priestess. No, not her, but the local military commander. I can't fault his desperation. Those men suffered terribly from battle fatigue. She would have come here a long time ago, with an injured baby. Are you sure she would have passed through the Sanctuary of Asclepios? I was a young man then. When I encountered a situation beyond my skills, I would send the patient to the Sanctuary. And these priests keep records of their patients? Yes, engraved in stone. The elder priest might remember. According to Sostratos, you don't like people mentioning your... you know. My what? Your hair. Or lack of it. Yes. Yes. Make your jokes while walking around like one of Phidias's sculptures come to life. I'll do my best with what you've told me. Good luck. We're depending on you. OK, dámy a páni, takže vyzerá, takže je to takéto klasické zobrazí místní úkoly, vyber poklad. Čože, ono je tu nějaký poklad, hello baby? Hello baby, kde je pokladík, kde je pokladík? Jo, počkat, to myslí jako tamto? Jo, to myslí asi tamto, hej. Počkat, vážně? Som myslel, že... No, jelikož mi to ukazuje tu, tak som myslel, že jako tu, ale tak hej, může zobrať poklad aj... Počkat, kde to bolo? Ne, to není on, to musí byť poklad tuto. Priamo u Sokrata musí byť nejaký poklad, ukáž to sem. No, jeden je tam dole. Holy shit, level 20 do šmička Merk. No tak toto je fakt divné, vyber poklad, panová jeskyni, jo, aha, jasné, ten poklad je podo mnou, pretože je v jaskyni. Dobre, takže dámy a páni, čaká nás, vyzerá to tak nejaká tá pevnosť, kde sú Sokrat... Ty vole, ty konisko, poď sem! Toto je hrozné, jo, zavoláte si konia a on potom pred vami zdrhá do kruhu, aby ste ho naháňali, to má fakt poser, hej. Tak, dobre, úkoly, Asclepioli, blablabla, vylepšenie kopy, ďalší, prosím. Máme získať nejaké zápisky pre Sokrata, no a vec je, že tie zápisky by mali byť v pevnosti, ktorú sme už videli. Išli sme okolo nej a to je táto pevnosť tu. Ja by som teoreticky mohol počkať na noc, aby sme to mali troška jednoduchšie, pretože v tejto pevnosti rozhodne budeme robiť steltík, alebo aspoň sa budeme pokúšať robiť steltík. Pretože jestli to nevyjde, tak to začne byť docela pekný clusterfuck. Že vraj pevnosť, ktorú vybudovali samotní kyklopy. OK, sounds good. Uvidíme, ako ju zbúra jeden Alexios. Tak, alebo minimálne totálne vyvraždí jedno z toho. Inak my tam ako... My tam teoreticky ani nemusíme ako nič robiť, jo? My máme sa dostať len za tým týpkom. Alebo s tými poznámkami, lenže vec je... Že... Ono je to troška rozvetvené. Ono je to troška rozvetvené, celá táto vec tu, takže je úplne ideálne na to, aby si tú pevnosť zlikvidovali. Okej, čiže oboj. Dobre, toto bude problém trošička, musíme dať dole toho lučišníka ideálne. Tak, lučišník dole. Teraz toho s tým štítom ideálne. Vynikajúco, teraz ideálne tohoto s týmto štítom tu. No, ale ten dolný si myslím to všimne. Nie som si istý. Vyskúšame. Dobre, tento má za sebou. Pozor, tam jeden ide k ochozu. Fuck. To bolo nepríjemné, ten si nás skoro všimol, tam ten pri tom ochoze. Tak, tam máme nejakého ďalšieho lučišníka. Toho by sme mohli dať dole, ten sa pozerá ale našim smerom. A! Také príhodné, že sa zrovna otočil, keď sme to potrebovali. Skvelé, to sa mi páči. Oh shit. Počkaj, ide dole, jo?
Tak, mohli by sme chvíľku počkať, teraz... Spraviť na ňo takýto útok, dobre, ďalšieho lučišníka máme priamo tu. Ten je dole, lenže fúúú, come on. Come on, dobre, to sme dali, jeden lučišník je rovno nado mnou. Toho by sme mohli seknúť, jestli sa teda nepohne zrovna. Pravda, že sa pohne zrovna, keď tam ideme. Ne, nikto tu není, smrade. Nikto tu není. Oh shit, a dole ide jeden. Ah, krep, toto je zlé. Okej. Nikto tu není. Come on. Dobre, ten je dole, teraz ten s tým štítom dole pod nami. To by sme mohli seknúť. Paráda, dobre, ďalší pán na holenie, skvelé. Zatiaľ nám to ide docela fajne, dámy a páni. Ale viete čo, zvyšok pevnosti si necháme až na ďalšiu epizódu, aby som vás docela naťahoval. Takže budeme pokračovať vo vyvražďovaní pevnosti v ďalšej epizóde. Ďakujem pekne za prezretie, ja odtiaľ to budem musieť vypadnúť von, aby som si to mohol uložiť. Ďakujem za prezretie tejto epizódy, dúfam, že sa vám páčila, ak áno, lajkátor. A uvidíme sa v ďalšej epizóde, ako inak, tuto nášho Assassin's Creed Odyssey. Zatiaľ sa majte asi pekne.